V tejto lekcii sa budeme venovať hre Duolingo. Duolingo je vlastne hra, ktorá nás naučí porozumieť iným jazykom. Je to predovšetkým z angličtiny do určitých iných jazykov. A ja som si zvolil írštinu. Keďže írsky vôbec neviem, ale je to podľa mňa veľmi zaujímavý jazyk, tak dáme si základy. Are you beginner, ste začiatočník, takže začneme s základmi. Máme si lekciu 1 z 3. Tuto hore napíše, že zvolte ženu. A toto sú pod tým obrázky, teda nad tým sú obrázky a pod tým je text. Takže Pán je žena. Odpovedali sme správne. Budeme pokračovať. Zvolte muža. Fear je muž. Zvolte chlapca. Buachaj je vlastne chlapec. No a zvoliť dievča dáme Colleen. Is Colleen May? Is Colleen May? Keď pokračujete ďalej v tejto hre, tak naučite sa ďalšie slova, hra vám bude dávať vety a vy ich máte preložiť do angličtiny, respektíve do nášho jazyku virtuálne. Máme preložiť vetu. A hra nám ukáže, kde sme urobili aké gramatické chyby. Ban agus far. A následne takto sa zdokonalujeme. Je dobré, že počujeme... Anbuchel. Je dobré, že počujeme to, čo hovoria a to, čo tam je napísané, takže sa naučíme dobre výslovnosť a taktiež pochopíme, o čo tu ide. Is Colleen May? Čím pokračujeme v hre ďalej a ďalej, tým je hra komplikovanejšia, ťažšia a musíme sa viacej sústrediť. Samozrejme môžete si vytvoriť profil a tam časom meniť si jazyky. Alebo zvoliť si iné kurzy. Je tu napríklad aj taliančina, nemčina, holandština, portugalčina, rôzne zaujímavé a pekné jazyky. Takže určite sa máme čo naučiť. Ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že vám táto aplikácia pomôže zdokonaliť sa v ďalších jazykoch.